Ahojte, moje meno je Jozef. To ešte ideme na živo? Okay. No však ja som chcel zakričať, aby tam bol proste... Daj si tu poľa u sebe, lebo máš tam zemekulu. Kde? Tu. Alebo trošku iba tak. Ahojte, moje meno je Jozef. Moje meno je Samo. A my sme... Študentská organizácia ITčko. A pripravili sme si pre vás... Challenge a zároveň podcast Štiplavý úlet. Me girl you hot like chili chili. Chili pepper girl you hot like chili chili. Chili pepper girl you hot like chili chili. Chili pepper girl you hot like chili chili. Chili pepper. V tomto videu budeme konzumovať tieto nádherné chili omáčky, ktoré nám zaslal Chili Doktor, ktorým veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme. A budeme to konzumovať spolu s nápojom Captain Jack, ktorý nepíte, ak nemáte viac ako 18 rokov. Pravidlá v tomto videu sú nasledovné. Pod niektorými z týchto pohárikov je papierik, kde je napísaný názov jednej z týchto omáčok. Ako náhle nám padne loptička do tohto poháriku, musíme si dať túto chili omáčku. Takže môžeme ísť na to. Čo ty na to? to dopadne veľmi zle. Áno, No, to ideme na to. Poďme na to. No, jo. Došli sme do tohto bodu, kedy ti to dám vyžerať. Takže pravidlá vieme, Áno. môžeme začať. Je to pravdepodobne asi náhodne porozhadzované, takže ja neviem, čo tráfam. Áno, presne tak. A môže sa stať, že netrafím nič, alebo je to najhoršie. Takže Áno. môžeme začať. A nič. Ale no tak, toto nie je nič. možné. A nič. Na zdravie, no. Ajajaj, no. Ajajaj. Asi vieme, kto vyhrá. Asi vieme, kto tu možno prehral svoju šancu. Poďme ďalšie kolo. Fúkni to tam. Áno. Karolina Reaper. Ajajaj. Dobre, ja si najprv toto vypijem. No, takže, Carolinu Reaper vidím odtiaľto. Myslím, že si pomaly nič horšie nevedel vybrať, takže... Presne tak. Daj si niečo k tomu. Budeme to zadať s týmito tuc nádhernými Ja ti to keksikmi. veľmi rád otvorím a budem sa na teba ešte radšej dívať. No. Neviem, či to obcháš alebo tak, ale ja by som tam dal nejakú gramáž normálne, že to skúsime. Alebo ten druhý by to mohol tomu druhému nakladať. No, nie, sami si to budeme nakladať. OK. Oj. Nevoňa to absolútne dobre. Aj. Takto sa budem. Dohodneme sa, že to stačí takto? Myslíš, že roštek? Vieš čo, že to je ten začiatok možno dobre. Budeš tam mať ešte horšie veci. Cheers. Cheers. Na zdravíčko. Dohodli sme sa, že nebudeme mať žiadne zapíjanie, nič podobné, okrem toho, čo je na stole. Takže... Čo, A to ešte len príde, lebo... Čo? Deje sa niečo? Deje sa toho hodne. Deje sa to hodne. Zatiaľ môžeš niečo povedať o sebe, že či si častý konzument niečoho takéhoto alebo nie. Do polievky, či to má mať alebo podobne. V pohode, nekašli, to nič neznamená. Ja som taký dojatý, že ťa vidím. Vážne. No, čo myslíš? Zmizne môj pohárik nejaký niekedy? Nie, netrafíš nič? Toto je prvýkrát, čo mám niečo. Zatiaľ mi povedz niečo o tvojej škole, že či rád študuješ a tak. Študujem na fakulte elektrotechniky a informačných technológií. Študijný odbor multimediálne technológie. Ale veď takýto dojatý by nemôžeš pri tom. Ja som taký rád, že chodím na tú školu. No, asi by si mohol hádzať a niečo trafiť. Ja ti budem držať palce, pretože aj ja to chcem byť v takomto štádiu, ako si ty. Ja neviem. To je špatné, veľmi špatné. Nech sa páči, sa hovorí, že? Máš radosť, čo? Teraz sa len trafiť. Aha. A dobre ti presne takú istú bolesť. Áno, prosím. Why are we still here? Just to suffer?
Ja sa netrafím ani raz. Yes! Ani raz! Jo, ale veď. Čo? Ja nemám robiť normálne. Toto je demolácia sily. Toto si nespravil teraz. Skorpión Moruga. To nie, Jojo, toto nie. Nemôžeš myslieť vážne, toto nemôžeš myslieť vážne. To je ďalšia z tých najviac štiplavých. Kamoško, ty si normálne dal štvorlistky všetky na raňajky. Vieš čo, to je v raňajky šampiónov sa to volá, že raňajky šampiónov sú, že nič neraňajkuješ. No dobre, tak ja ti to vyberiem. Nie. No, neteším sa. Počúvaj, ty dneska budeš úplne zlomený. Ja budem. A viac budeš zlomený, vieš kedy? Ďalšie ráno, ja viem. Nie, buď ráno, alebo ešte večer, podľa toho. Podľa toho. Bojím sa toho. Ja budem tvoja podpora. Ja som ti to naozaj nechcel spraviť. Ďakujem ti veľmi pekne, áno, že si moja podpora. No poradne namočiť, poradne. No, ale no tak to. Ale není sa tam... To je také detské iba. Nezmestí sa to tam viac. Však to chvíľ normálne, tak, vidíš to? Dobre, to už stačí, beriem ti toto. Takže, máme tu z papriček Skorpión Moruga, takže kľudne papaj zatiaľ. Čož je ďalšia z jedna z najviac štiplavých. Zdravie. To je ona. No. Prečo ja musím mať takéto nešťastie? A aktuálne ma to zatiaľ nešípe. Prečo, ak toto znova dáš? Dobre, no to som netrafil nejak predtým. Dobre, môžeš skúsiť. Dobre, už niečo traf, poďme na to. To je úbohé. Odchádzam. Toto je úbohé. Odchádzam. Počúvaj, mali sme to nazvať súboj fakult. Mali sme to nazvať. No, ty si plakal pri tom, ako hovoríš o svojej fakulte. Ja by som tiež rád plakal, ale nemôžem. Tak si to tam hoď sám. A ty si len dojatý z toho, že tam chodím na Áno, ja som taký dojatý. Už to horšie nebude. To bolo Aj majster tesár sa utne. No a majster Hadzanár. Majster žiadny aim Majster X. bude pokračovať ďalej. Ja neverím. Ja ti gratulujem. No, takže je to Orange Habanero. Musím uznať, tešil som sa na toto. Verím, že sa budem tešiť s tebou naďalej. A vieš čo je to slabšie? Aby som sa dotiaľ na tvoj level, dám si trošku viac. Ak ma pôjde z toho odpísať, je to tvoja chyba, áno? Dobre, súhlasím. Moje ústa prešli démoni, všetci. Vonia to pekne, musím uznať, vonia to pekne, len... No. To si dal, no. Čo som si dal? Veľa. Veľa som si dal, že? Dal si Musím si ťa veľa. doviehnuť, budem tu plakať s Dal tebou. si veľa. Ajajaj. Za chvíľočku z toho nebude podcast, ale iba... Hej, dýchové cvičenia pre ostatných. Áno. Ešte sme zabudli spomenúť, že pokiaľ nemáte radi štiplavé, neskúšajte to doma, pretože... Dopadnete presne tak, ako ja. Alebo horšie. Podľa mňa toto bolo veľmi dobré. Mne toto chutilo napríklad. Toto by som si vedel namačovať do toho čipsy normálne. Hej, ty si mal tí dve najpalivejšie, takže nič horšie už nebudeš mať. Ešte je tam jedna príjemná. No dobre, poď. A tam nič není. Tam nič není. To je smola. To je smola, však. Ja si rád pripijem, aj keď musím uznať, bublinky tomu vôbec nepomáhajú. Samko, ty si mal predtým nejaké skúsenosti s čili? Vieš čo, u mňa doma to tak funguje, že dávame si toto polievočky a podobne. Takže hej, mám rád wasabi oriešky. A tak wasabi sú... Slabšie, samozrejme, jasné je slabšie. Wasabi ani nemáme, takže to vyjadruje to, aké to je slabunké. Vidíš? Slabunké, hej? Áno. Áno. Nohač? No dobre teda. Ale počúvaj ma, sa to prenieslo na mňa normálne. My tu budeme do noci. My tu budeme do noci. Shoutout tomu, kto tu bude strieľať.
Shoutout. No teraz si na rade ty, no dopraj mi tú štiplavosť. My sa snažím, počkaj. Dopraj mi ju. Poď. Zamierim. 5 km hodne, vietor, dobre? A vidíkedy! Aj. Ja ti už nemôžem spraviť horšie normálne. No po tomto kole už to horšie nebude. Drahí diváci, to je tretia najštiplavejšia omáčka z celého tohto balíčka. Vonia to ako tekutá smrť. Fúha. Takto to vonia v pekle podľa mňa. Takto to vonia v pekle. No poradne z toho boku. Ty kokos! Fú, nie, počkaj. Čo? Druhá strana není nič. Tak dobre. Ty to chceš až takto prehrotiť? Tak už je to úlet, tak musíme si uletieť riadne. Je to štiplavý úlet. Diváci, Samko. Ja ti dávam rozrešenie, ale toto... Tak chutí najhoršie. Chuť, to je tak nechutné. Čo cítiš? Povedz mi tvoje pocity. Mňa zaujíma ako diváka tvoje pocity. Ja som teraz barman. Cítim to, ako keby si dám uhlík z kotla, takto do hrdla a pomaličky... Ale ktorého kotla? Pomaličky ho prehltnem a pomaličky mi opaluje všetko. Aha. Dám k tomu ešte niečo. Je to čistá fantázia. Oh yeah! Povedz nám, na akej pozícii tu pôsobí a čo to baví. Aktuálne tu pôsobím na pozícii fotografa a vymýšľača takýchto sprostých nápadov. Takže to je tu moja pozícia. Veľmi ma to baví, veľmi ma to zaujíma. Vždy si poviem, že takto teda áno, keď niečo takéto vymyslím. Takto teda áno. Ja viem, že si spotený, viem, že máš nervy, viem, že sa cítiš zle. Ťa páli celá hubička, ale kľudne, nehanbi sa, dopraj mi to, poď. Aj ja viem, čo si trafil. Je to tam, fanúšikovia. Ja viem, čo si trafil. Je to tam. Ukáž mi to, ukáž, čo tam je. Čo tam je? Škorpión Moruga. Toto si teraz užijem. To ti verím, ja som sa obával tejto chvíľky. Jediný ten hrnček som vedel, čo tam je, lebo som to prečítal a teraz už tam nechcem, aby som to vedel, ale už to viem, no. Máš jednu výhodu, že keď máš skleník doma alebo podobne, tak tým, že máš doma skleník a máš tam čili papričky napríklad, tak si vieš pekne urobiť vlastné čili, ktoré je veľmi štiplavé. Síce je to len drtené čili. To nie, to nerob si toto. Nerobím si toto? Nie? To je moc? No, tak... Ja ti chcem akože vrátiť to, čo som ti spravil, vieš, za tieto predchádzajúce kolá. Je mi to úplne jasné. Takže ja si rád urobím niečo zlé. Možno, že to bude v pohode, nie? Tiež si z toho hovoril, že to bude v pohode? Toto neskúšajte doma. Lebo ja som si z toho hovoril, že to bude v pohode. Toto neskúšame doma. No. Tak to skúsime tu. My to skúsime tu. No. Mám z toho strach, aký to bol pocit? Táto ma neštípala. Fakt? Dobrú chuť. Tekutá smrť, no, ale spapaj to, no. K tomu domácemu skleníku my bývame v byte, takže tam si domáci skleník nevypestujem. Ale raz sme si vypestovali čili na balkóne a mladý ja dostal úžasný nápad zobrať tie čili papričky, dať si to do rožku so šunkou a zjesť ten rožok. A potom som 30 minút nemohol nič robiť, lebo som iba pil vodu. Dobre? Dobre? Dýchové cítime. Mne to celkom chutilo toto, ma celkom chutí mi toto. Ale čo si trafil nesprávno. Tá nebola taká zlá. Ideme ďalej, už aj mňa horí hrdlo. Máme tu druhú. Diváci, máme tu druhú. Áno! Čo tam máme? Najslabšiu. Fakt? Hej. Ale no. Ako sa volá? Predstav nám ju. Chipotle, chili omáčka, americký vynález. Tejto si môžeš dopriať, si myslím. Hej, doprajem si jej. Okay. To si môžeš dopriať. A to neviem, či ja takto. To si asi dal veľa. Hej? Áno, asi hej. No, to si to teraz ešte si to zhoršil.
No uvidíme. Jak sa zlomyselne smeješ počúvať. Lebo si sám spravil zle teraz. Máš celú tvár mokrú síce, ale smeješ sa. Aj ty. Si červený jak na Vianoce. Môžeš zrobiť konkurencantu. Neraz si polku? Nie, to je iba na tebe. Dobre. Dobrú chuť. Čo najrýchlejšie, áno, skonzumovať. Cítim, že sa trošku potím a táto je veľmi chutná napríklad. Uvidíš, ak ju trafím, že tak je veľmi chutná. No, uvidíme. Ja mám dobrý pocit na duši, lebo viem, že ty najhoršie mám za sebou. Red habanero. Takže 4. level pálivosti to máme opäť. Uj. To neviem, či sa máš... Ešte. To neviem, či sa máš toľko. Dobre, to je výborné. Strašne kyslá. A nemusí to všetko opúvať. Ja viem, ani ja si už... Strašne octová. Ani ja si už necítim pery, ale... Ja si necítim hrdlo. Nie, že si necítim pery. Teraz sa pozrite sa na to, jak sa to má. Pozeral sa na to. Ty koko. Takto sa to nemá robiť. O tohto sa neočte. Počúvaj, vieš nejaký vtip? Ak mi povieš nejaký vtip, tak ti dám 2 pokusy. A rozosmiejem sa, musím sa rozosmiať. Ja ti neviem povedať vtip. Povedz mi nejaký vtip. Povedz, sám sa zasmial, tak mi povedz nejaký vtip. Ja neviem vtipy po slovensky. Nevieš po slovensky vtipy? Nie. Beži a povedz si mi nejaký vtip. Poradte mi nejaký vtip. Áno, poďme pošuškaj nejaký vtip. Pošuškaj mi nejaký vtip. A to sú také blbé. Áno. Ja som zvedavý, čo si vymyslia. Veľmi zaujímavé, čo sa zapamätajú. A rád mu dám 2 pokusy, aby som ho nechal vyhrať. Ďakujem za radu. Vtip je, že idú 2 kamienky a hrajú sa na štrky. To bolo tak zlé normálne. Až to bolo vtipe. Tak špatné. Ďakujem za radu, bolo to úžasné. Treba do toho samozrejme pridať akože môj veľmi vtipný acting, ale akože je to tam. Čo som to spravil? Poutierame si stôl. Tu máš 2 pokusy. Ani jeden, o čo? Že sa ani jeden netrafím. Ale treba si manifestovať. Manifestujeme, že trafím. Volajme to ako penálta toto. Takzvané trestné strieľanie. Dobre. Prvá mimo. Ja ti dávam, naozaj ti dávam šance. Ukludni sa, kľud. Myslím na to, že to bude trpieť, že budeš trpieť za chvíľu. Je to tam. Je to čisto. Fantázia. Ideš. Takže, pozrieme, čo to bude. Nagabudi Oloka. To je tá jedna z najštiplavejších. Krekrík tam máš pripravený na zdravie. Voňa nádherne. Voňa veľmi nádherne. Keby dostanem guláš z takejto omáčky, tak asi ho obíjem kilometrom. Toto si nerob. Požiarníci, volajte. 150, jak to je? 150. Budem potrebovať hasiaci prístroj. No. Môžeme povedať nejakú vtipnú historku zo školy. Čo sa ti také stalo na Unize? Na Unize? Vieš, ja som taký blázon, že ako aj teraz začína zima, tak ja nosím letné topánky. Áno, nie si jediný. Hej, ako sa ide na fakultu riadenia informatiky, tak ideš cez jeden prechod. Áno. A prechody v Žiline sa šmýkajú. Jak sa? Ja už som na to prišiel tiež. Hej? Áno. Tak párkrát som tam skúšal roštepy, vieš. Hral som sa na atleta. Robil si parkour? Robil som parkour. Raz som, vieš čo stalo? Úplne najhoršia vec sa ti môže stať. Išiel som, že pobehnem cez prechod prechodcov a išla aj madečka. Videli všetci a vnútri ľudia, jak som sa tam rozčapil, jak žaba. Robil si aniela v snehu? Štiplavý úlet som robil. Povedz mi aj ty nejakú tvoju trápnu historku.
Okrem tejto, keď sa nás bude smiať celá škola. Jedna taká trapná sa mi stala prednedávnom, kedy som si na hodine otvoril notebook. Na hodine? Áno, na hodine som si otvoril notebook a ako som ho otvoril, tak tam bolo pustené YouTube video a mal som reproduktory na 100%, takže som robil zábavu pre celú študentskú skupinu. Určite to bolo YouTube video. Áno. Ty si určite istý. Áno, som si Aj osobne si myslel, že to je YouTube video. Áno, som si určite. Nebolo také, že tu. Nie, nebolo to toto. Nie? Tak škoda, no. Hádeš. Hádeš? Áno, hádeš. Hej. Ešte ťa to štípe, dúfam. Hej, štípe ma to, ale vieš čo, videjka si nepúšťam takto na hodine sám. Produkcia, nedýchať. Ale je to tá najmenej štiplavá. Achy Amarillo. Dúfam, že som to prečítal dobre. Fú, nevonia to dobre, ani to nevyzerá dobre. Hodnota. To čo je? To Ty, kokšo? To je polievka. Polievečka. Ovoňajte to vy, ovoňajte. Aj, ha. Nevyzerá to dobre. Strašne je ocová. Akože ocot tam je cítiť veľmi. Ale tam ocot není. To sme poslali do produkcie. Produkcia nám teraz nahrala optičku. Poď, Samko. Počúvaj, ja ti musím dať nejakú znova pomôcť. Ešte nejaký vtip produkcii neviete? Nie, už Jo, je v prdeli, to je ako sme si hotový. vyčerpali pomoc. Poďme. Celé si to tu polial, ako polia. Jako polia. Toto je normálne. To je odporné. Čo to tu kde je v tejto miestnosti aktuálne? Nechceš si otvoriť oči, už to proste ukončí to trápenie. Ešte tak to pôjde. To je jedno. Žer. No, takže, čo som chcel, to mám. Carolina Reaper ide na scénu. Máme tu Carolinu Reaper. Áno. Najsilnejšia omáčka in the game. Moja prvá. Voňa veľmi príjemne. Voňa príjemne. Len to prosím, že Dobre, teraz som dostal strach. Hej? Hej. Dostal si strach? Hej, dám si tak maličko iba. To už nenapravíš to kamaríde. No tak toto nerob. No ako ja neviem, či ja by som toto radšej akože vyhodil. Nie. Spal to. No, Dobre. Radšej by som to proste dal, anuluj to, daj to poštu. Nie, a pozri. Fúha. No tak akože teraz budem potrebovať hasičové záchranku. Vážení dámy a páni, teraz je na tomto človekovi, aby nám porozprával, ako sa teraz cíti. A všetky kamery teraz sú tu na tomto človekovi. A rozprávaj. No, ako sa cítime? No. Ja som tu už 3. rokom. Áno. Kto ťa sem doviedol? Vieš čo, týmto by som chcel poďakovať sa našemu bývalému vedúcemu Jankovi, ktorý ma sem priviedol, respektíve s ním som sem vstupoval. Bol mi výborný vedúci, aj mi výborným zástupcom. Týmto ho pozdravujem a prajem mu, aby aj vyskúšal silu Caroliny Reaper. Aby to doťukol Carolinu Reaper. Hej, on nás naučil slovo doťuk. Naučil nás mysel života v podobe ľahkých, zdravých doťukov. A týmto ho chceme pozdraviť v tomto videu. Sledujte Jake Life na Instagrame, na TikToku a podobne. Ako sa cítiš? No tým, že som si fúkol som si najštiplavejšiu papričku na svete, momentálne už nie. Už nie, ale bola. Tak umieram. Najväčšie vďaka patrí The Chili Doctor, ktorí nám dopriali tento neskutočný zážitok zničiť si totálne naše ústa. Ďakujeme. Áno. Určite ďakujeme. Háč, neodďaluj to. Háč. Dobre, ako hovoríš, ideme to odďalovať? Ideš a skončili sme. Ja ti týmto ďakujem. Toto je... Dokedy som nestratil hlas, tak ešte rozprávam. Môžem si dať aj s tebou? Daj si so mnou. A zdravíčko. Ďakujeme, krásne. Scotch Bonnet, čo je z týchto 4
chili úrovne. 4 chili. Vyzerá to ako pokazená horčica. Aj to tak vonia. Hej. Však to vonia. A tak, toľko k tomu. Ale veď porádne, ale no tak, videl si, ak som si ja namočil tej najslabšej. Toto nie je najslabšia. Takže toto je tým ITčka a bolo nám potešením. My sa týmto s vami lúčime, bolo nám potešením, ďakujeme e-shopu The Chili Doctor a veríme, že sa vidíme znovu pri ďalšom dieli a vidíme možno nejaké iné témy a tváre a tešíme sa na Cheers. Me girl you hot like chili chili. Chili pepper girl you hot like chili chili. Chili pepper girl you hot like chili chili. Chili pepper girl you hot like chili chili. Chili pepper. A pri tej Karolíne to aj tak môžeš. Kážko, toto mi jak kopla, ty... Ty si spotený aj na ríti normálne až.